10-ročný jubilej menšinských závodoch slovackého, rumunského, chorvatského i ruského označený pre zajednické sotrudníctvo, ktoré je vytvorené u zajednickej výstavy. Našu zajednicu predstavil umetník Darian Hardy, ktorý na studioch u Prahy, a svoje roboty predstavili i druhí umetníky, ktorí u svojich rozličných opusok zanimajú s témami, ktorí im nezajednickí a ktorí pripadajú súčasnej umetnosti. Putujúca výstava len jeden z perších kročajov, že by to tí 4 i Závod za kultúru vojvoďanských Maďarov, ktorý isnuje už 12 roky, vjedno sotrudzovali i robili na konceptu interkulturalnosti. Besedovali sme, že by sme idúceho roku na inšaký spôsob prezentovali sebe drugim zajednicom i integrovali i Vekšinsku. I za teraz plán je taký, že by sme možda buď organizovali dajakú konferenciju z účastcu zo všetkých zajednicoch, fachovcoch na tému očuvanja našeho kulturného skarbu. Takže uvidíme ešte, že u ktorým napriame toto bude ísť, ale taký za teraz plány. Výstavu mladých umetníkov zo všetkých našich zajednicoch, ktorú predstaviajú toti 5 zavody, môžu patriť po 31. október a potom bude preseljená do Zrenjaninu i Senti.